Aké technológie ponúka bicykel, ktorý už počas svojej krátkej existencie získal tituly majstra sveta či olympijské zlato? Na to sa dneska pozrieme. V podstate ešte donedávna značka Pinarello bola synonymum pre cestné bicykle, ak naozaj vynecháme nejakú dávnejšiu históriu, kedy robili ešte nejaké ICčka a naozaj v poslednej dobe Pinarello rovná sa cesta. Lenže potom prišiel Tom Pidcock a všetko sa začalo postupne meniť. Najskôr to začalo cyklokrosom, preto ma spravili cyklokrosový špeciál, na ňom následne vyhral majstrovstvá sveta v Amerike, no a potom sa pustili do MTB, čo mu ešte predchádzala také, že posledná kvapka bolo zrejme to, keď Tom Pidcock v roku 2020 na olympiáde vlastne vyhral zlatú medailu a išiel to v podstate na neobrandovanom BMCčku. Takže vtedy sa asi v Pinarello povedali, že poďme spraviť nejaký poriadny bicykel do terénu. Odpoveďou v rámci Pinarella bolo model Dogma XC, ktorý vidíte tu predo mnou. Vytvoril sa ako hardtail, tak aj tento celoodpružený bicykel. A samozrejme môžete hovoriť, že Tom Pidcock na ňom už pozbieral množstvo úspechov a môžete povedať, že však je to hlavne o jazdcovi, ale to naozaj treba zdôrazniť, že pri vývoji sa naozaj zohľadnili požiadavky Toma Pidcocka aj Pauline Ferrand Prevot, ktorí jednoducho chceli bicykel, to bude prispôsobený pre nich, chceli jednoducho maximálnu efektivitu, nízku hmotnosť, takže nie je to úplne bicykel pre masový trh, ale naozaj vychádza z požiadaviek týchto náročných pretekárov. Tak poďme sa teraz trošku pozrieť na špecifika konštrukcie, pretože naozaj môžem povedať, že Pinarello nespravil nejakú kópiu nejakého bicykla, naozaj prinieslo viacero zaujímavých prvkov a rovnako aj trošku takú špecifickú geometriu, takže poďme na vec. Začneme od geometrie, tá je myslím veľmi dôležitá a treba povedať, že Pidcock zrejme nechcel nejakú klasickú down country mašinu, začína to aj s dvihom, ktorý je 100 alebo 90 mm, to sa dá nastaviť a rovnako aj trošku uhlami, pretože za prvé nižší zdvih znamená aj trošku väčšiu efektivitu, prípadne progresívnejšie prúženie, takže uspokojili sa so stovkou a rovnako aj tá geometria, pretože ten rám nie je extrémne progresívny, ale kombinuje v podstate takú modernú geometriu s trošku konzervatívnejšími prvkami. Pekne to vidíte na týchto číslach, ktoré som si to vypísal a dal som to do porovnania s bicyklom modelom BMC Four-Stroke, ktorý jazdím, pretože mi to napadlo, že keďže na tom jazdím, tak mi to ako prvé udrelo do oka. Takže napríklad Reach o veľkosti L je pri Pinarelle 634, pri BMCčku 621, takže je to ešte nejaký centimeter dlhšie. A naopak hlava je pri Pinarelle 68 stupňov, BMCčku má 66,5, takže je to položenejšie u BMCčka. No a sedlový uhol je pri tomto Pinarelle 75,5, BMC to má 76,7, čiže tam je ešte ten uhol o niečo ostrejší. No a zadná stavba má túto dĺžku 427 mm a u BMC 432 mm. Ako vidíte, keď tak zhrniem, tak ten rám je o niečo dlhší, ale vôbec ten hlava nie je taká položená a nie je taký strmý ten sedlový uhol. Je to zrejme z toho dôvodu, že proste chceli bicykel, ktorý bude stabilný v vyšších rýchlostiach, ale ktorý bude stále taký mrštný a obratný. Hej. Takže tu je tá kombinácia tej modernej a tej konzervatívnejšej geometrie. Poďme sa trošku pozrieť na systém zadného odprúženia. Tu tiež viacero zaujímavých prvkov. Tak za prvé je to akýsi prepákovaný jednočáp. Zdvih sme vraveli, že o 100 alebo 90 mm, takže nie je to veľký zdvih. Takže konštruktéri stavili na tzv. Flex stays, takže čáp je nahradený pružnosťou materiálu, čo je výhodné riešenie pri takýchto nižších zdvihoch, pretože ušetríte hmotnosť, zvýšite tuhosť, je to jednoduchšie na údržbu a stačí to. Čo je ale zaujímavým prvkom pri tejto konštrukcii je, že je konštrukcia tej zadnej časti, tá je tvorená akými dvoma ramenami, ktoré sa v strede spájajú. Hej. No, ono to pekne vidíte na takom obrázku, ťažko sa to vysvetľuje. Je to niečo ako kedysi bol systém u Campagnola, u Kluk, ktoré sa jednoducho v strede tie polosy spojili takým ozubením. A keď si všimnete, tak tým pádom mohli odstrániť taký ten mostík na zadnej stavbe, ktorý vidíte u v podstate tak všetkých celoodpružených bicyklov. A to má viaceré výhody. Tak za prvé je tu viacej miesta
pre či už objemnejší plášť alebo plášť obalený blatom. Rovnako tá zadná stavba je pritom kratšia, takže je to obratnejšie, rovnako by to mal priniesť aj vyššiu tuhosť. Takže toto je naozaj zaujímavý konštrukčný prvok, ktorý pri tejto Dogme XC nájdete. Čo je rovnako špecifické pre značku Pinarello, je dôraz na maximálnu efektivitu a tuhosť. Tuto podporuje aj konštrukcia stredovej časti, práve z toho dôvodu je to taký ten vnútorný trojuholník, pretože celé by to púzdro malo byť pevnejšie. A rovnako charakteristickým prvkom pre bicycle Pinarello je asymetria. Tu pekne vidíte, že ten bicykel je prispôsobený podľa toho, aké síly na to pôsobia, tak podľa toho je ten bicykel konštruovaný, je to napríklad mierne vyosenie v rámci stredu, prípadne to vidíte na týchto sperách zadnej stavby, že sú proste inak robené a inak je ten materiál chladený, takže to je tiež charakteristický prvok. Čo sa mi rovnako páči, tak v strede nájdete klasické závit BSA, takže je to ľahko vymeniteľné, žiadne presvity, žiadne rysovanie, proste návrat ku klasike, čo je tiež moderný trend. Ja som sa teda hneď pustil do tých zaujímavých konštrukčných prvkov, ale treba zdôrazniť aj ten základ. Ten základ tvorí samozrejme karbón a Pinarello je známe kvalitou svojich rámov. Tu opäť stavilo na vysokokvalitné vlákna Toray T900. Pekne vidno aj tie kladenie vlákien, najmä na tomto ráme. Pekne vidno, ako sú kladené, ako je robená tá štruktúra, takže tu naozaj sa netreba báť, že by nejaká kvalita trpela a bude to jednoducho na najvyššej úrovni. Tak treba povedať, že táto dostupnejšia verzia je na spomínanom materiáli T900, no a ten vyšší model nad tým, ten má názov M40E, takže je predpoklad, že celkovo ten rám bude ešte o niečo ľahší, bez toho, aby strátil na tuhosti. Čo sa mne ako maratóncovi alebo milovníkovi dlhých tratí páči, tak sa myslel na dva košíky. Tie nie sú umiestnené štandardne, ale obidva nájdete na spodnej rámovej rúrke. No a je tu v podstate celkovo 5 montážnych bodov, takže to môžete ešte pekne doladiť, takže ani maratónci nebudú mať problém. Čo vám určite udrie do oka a čo je výrazný trend v modernom XC je integrovaný kokpit, pretože Pinarello rovná sa aj Most, to je značka, ktorá v podstate vyrába doplnky, no a tu je kokpit Most Ultra Talon XC. Výhoda samozrejme nízka hmotnosť, vysoká tuhosť, je to pekne aj prispôsobené na vedenie káblov. Samozrejme pre niekoho môže byť nevýhoda, čo samozrejme trošku horšie doľadiť, takže to je vždy plus a mínus, ale ja si myslím, že pre jazdcov, ktorí túžia po agresívnom posede, to bude OK. Poďme sa ešte pozrieť na komponenty tohto konkrétneho modelu. Začneme odprúžením, hneď vpredu upúta novinka, najväčšia na 2025 a to sú nové prevedenie vidlice Fox 32. Poznáte toho najmä podľa toho, že ten mostík je vzadu. Výhodou by mala byť opäť o niečo nižšia hmotnosť a najmä zvýšená tuhosť. To bude asi najväčšia devíza tej novej konštrukcie. Malo by to byť podstatne tuhšie, pretože tie 32 naozaj neboli nejaké extra tuhé. Sám som ten model jazdil. Je to v pohode na nejaký hardtail a podobne, ale do nejakého náročnejšieho terénu to už nie je. Táto nová konštrukcia by to mala zmeniť pri zachovaní nízkej hmotnosti. Je tu vlastne patrona, ktorá umožňuje celkovo 3 režimy, to si viete pekne navoliť. Samozrejme otvorený režim, potom je tu taká tá mierna kompresia, ideálne na nejaké šlapavé úseky alebo rýchle zvážnice a podobne. No a potom samozrejme klasický pevný lock. Takže to je super, že to vie človek prispôsobiť. V tomto konkrétnom prípade týmto jedným ovládate súčasne ako tlmič, tak aj vidlicu. Čo sa týka tlmiča, je tu Fox Float SL v prevedení Performance, to platí aj pre vidlicu, takže exkluzívna kašimata je vyhradená až pre vyšší model. SRAM AXS, je to prevedenie Eagle, samozrejme je to verzia Transmission, najnovšie prevedenie. Je to taká dobrá kombinácia, pretože zase na poste brzd nájdeme Shimano XT, takže brzdí Shimano, radí SRAM, bezdrôtový, myslím fajn, menej káblov a stále dobrý brzdný výkon. Dôležitou súčasťou sú samozrejme kolesá. Tu je trošku dostupnejší model, ale samozrejme vôbec nie je zlý. Je to hliníkové prevedenie od DT Swiss XR 1700, ale myslím, že nejaký náročnejší pretekár alebo niekto chce na tomto absolvovať nejaké proste kto je náročnejší, tak asi prvá taká investícia bude práve do karbónových kolies, ktoré sú ako tuhšie, majú širší ráfik a rovnako aj sú aj ľahšie, ale inak si myslím, že ten bicykel je stvorený aj z krabice na preteky.
Tak teraz ešte povedzme, pre koho je tento bicykel, ak odrátame teda Toma Pidcocka a Pauline Ferrand Prevotovú, tak pre koho takáto mašina? Tak ja si myslím, že to je pre niekoho, kto chce naozaj efektívny a zároveň pohodlný stroj. Niekto, kto nejazdí proste stále nejaké extra náročné strmé traily, kde potrebuje, hej, že podkopnutý hlavový uhol alebo extra strmý sedlový a pritom chce niečo, čo je stabilné vo vyšších rýchlostiach. A keď sa na to tak pozerám, tak si myslím, že to vlastne môže byť aj ideálny bicykel na naše maratónske trasy.